Keby som mal zhodnotiť tú letnú prípravu, tak z mojej strany určite hlavne spokojný sa týka chalanov, ktorí k tomu veľmi dobre pristupovali. Tá príprava bola tvrdšia, tie tréningy boli veľmi dlhé, ale chalani to zvládli. Ukázalo sa, že pokiaľ sme kompletní, pretože ten tým je úplne robený na hrane, čo sa týka finančných možností, tak keď sme kompletní, myslím, že sme predvádzali veľmi dobrý basketbal. A na základe, teda hlavne v obranej fáze hrali sme veľmi rýchly basket. Samozrejme, ak príde k zraneniam, čo príde, a už aj prišlo, tak potom máme obrovský problém a hlavne to vidno pod košom, keď sa nám zranil Savič, kde tá hra je potom veľmi taká problematická. Samozrejme hľadáme náhradu, či sa nám to podarí a v akých možnostiach, to sa uvidí v budúcich zápasoch. S tými ambíciami, no samozrejme ja sa pozerám od zápasu k zápasu, chceme každý zápas hrať čo najlepšie, čo najtvrdšie a čo najrýchlejšie. To je základ, uvidíme, ako sa nám to podarí, pretože sme v menšej zostave, o to musíme hrať agresívnejšie a naozaj chceme ísť od každého zápasu, po každému vyhrávať, čo sa dá ukradnúť samozrejme u superov a doma byť veľmi nebezpečný, vyhrávať tie zápasy a čo sa vonku dá, tak samozrejme pokúsiť sa vyhrať. Máme za sebou prípravu letnú, ktorá bola, myslím si, že dobre postavená, kvalitná. Makali sme, mali sme dosť zápasov odohraných. Čo sa týka tých posledných, tam sme trošku boli limitovaní zraneniami. Čo je také podstatné, zranil sa nám nosný pivot, takže v podstate ten začiatok ligy budeme hrať s malou zostavou. No ale nič tam iné na veci, že ideme bojovať a snažiť sa vyhrať čo najviac zápasov. Čo sa týka nasledujúcej sezóny, je z teba nový kapitán MBK. Znamená to niečo pre teba viac? Budeš mať viac povinností, ako si mal doposiaľ v drese Baníka? Tak pre mňa je to určite veľká podsta, že po tých rokoch, ktoré som tu odohral, mám tu možnosť byť kapitánom. Čo to pre mňa znamená, o povinnosti viac, možno trošku viac motivovať chalanov a snažiť sa ich stále pozbudzovať a možno s tým príde nejaká väčšia zodpovednosť na ihrisku pre mňa. Dúfam, že to všetko dobre dopadne. Ďakujem. Štrko, po viac ako dvojročnej prestávke si sa vrátil pod extraligové koše, keby si mohol popísať svoj comeback, aké sú to pocity a prečo práve Baník Handlova? Tak pocity sú to dobré, keďže som 2 roky nehral, tak mi to strašne chýbalo. Prečo Baník Handlova? Lebo to bol jediný klub, ktorý mal o mňa záujem. Na ktoré zápasy sa najviac tešíš v extralíge? Predpokladám, že určite na tie derby. Ani nie. Každý zápas bude pre mňa dôležitý. Derby, ak to mám povedať tak úprimne, tak to už není Prievidza proti Handlovej. Je to viac menej teraz Handlova proti cudzincom, takže to derby nemá taký význam pre mňa ako kedysi. S Handlovou si absolvoval letnú prípravu, keby si mohol nejak zhodnotiť túto prípravu a nejaké ambície Handlovej. Zajtra štartujete prvým zápasom v Nitre. Tak zajtra v Nitre samozrejme, že chceme uspieť, aké to bude ťažké, ale myslím si, že keď dodržíme všetko pokyny, čo sme si dali a budeme hrať agresívne a prikloní sa k nám aj trošku šťastie, tak to Nitru môžeme zdávať. Vilo, ty nie si v drese Handlovej až takým úplným nováčikom, už si za Handlovou nastupoval v predchádzajúcej predminulej sezóne. Ako si pripravený do novej sezóny? No, určite lepšie ako minulú sezónu, keď som naskakoval na ten jeden mesiac. Predsa len 2 mesiace prípravy dali mi dosť a určite sa oveľa lepšie ako minulú určite. Teší sa možno aj na to, že si so Štrkom možno zahráš opäť v jednom týme, aj keď to už teda nie je rodná materská Prievidza, ale môžem povedať, že najväčší rival Prievidze Handlova. To určite sa teším. Myslím, že máme niečo spolu dohraté a poznáme sa dlho, vieme, čo budeme každý od seba čakať, takže nás sa teším na tú spoluprácu. Je to trošku oprášenie starých čias. Čo sa týka ambícií pred samotným štartom extraligy alebo teda pred zajtrajším prvým zápasom v Nitre? To už tu bolo spomínané, máme niečo dohodnuté. Musíme dodržiavať striktne taktiku, na čo sme sa dohodli, na čo sme sa zamerali na tréningoch a jedine toto je cesta.
k úspechu. Myslím, že každý v tejto lige, každý tým zvoláteľný za určitých okolností, takisto aj Nitra. Takže urobíme všetko preto, aby sme boli na palubke super úspešní.